Ľudia so schizofréniou potrebujú, aby sme pre nich mali viac porozumenia a vzdelávali sa v téme duševného zdravia. Prvým krokom je vysporiadanie sa s predsudkami. Už od detstva sa stretávame s negatívnymi stereotypmi, ktoré sú takmer vždy nesprávne, pretože zovšeobecňujú udalosti, ktoré sa vyskytujú len zriedkavo alebo vôbec. Jedným zo spôsobov, ako sa zbaviť predsudkov, je získavanie vedomostí. Porozprávajte sa s odborníkmi, čítajte knihy, sledujte vzdelávacie videá a hľadajte informácie na stránkach známych zdravotníckych organizácií alebo pacientských organizácií. Napriek všetkým výzvam, ktoré so sebou schizofrénia nesie, je nevyhnutné neodmietnúť človeka, ktorý s týmto ochorením bojuje. Je dôležité nezamieňať si symptómy s osobnostnými črtami. Ak čelíte predsudkom vo svojom okolí, existujú stratégie, ktoré vám pomôžu vysporiadať sa s nimi. Pozvite priateľov a rozprávajte sa o tomto ochorení. Je to vynikajúca príležitosť na to, ako búrať mýty okolo schizofrénie. Je pravdepodobné, že takýto typ interakcie vytvorí pozitívne postoje a odstráni stigmu. Najdôležitejšou úlohou je vzdelávanie ľudí z vášho okolia, ktorí vyjadrujú stigmatizujúce postoje. Povedzte im, o aké ochorenie ide, ako ovplyvňuje pacienta a aká liečba je potrebná. Vzdelávaním druhých môžete pozitívne ovplyvniť nielen život vášho blízkeho so schizofréniou, ale aj tých, ktorí duševné choroby stigmatizujú. Takýto pozitívny vplyv môže mať významný dopad na postupné odstraňovanie stigmy z našej spoločnosti.